Démová kariéra. Prvý pokus. Pokus one. Lápka 1. Lápka 2, poď. Kaj, prerušujeme. Dáme stop. A, bolo to o pol metra radšej, raz bližšie, ale že? Pokud ja akurát tak stojím a to zajebe. Je to nádej do piče. A, bolo to radšej, od 20 cm akurát. Už to ide, teraz. Koľka sa klapka? Neviem, ja mám v kuse. Je to tu, je to tu. Ale no. Teraz tu prejsť. Brutálny pád. Jebe. V pohode? Zranenia ukáž na kameru. Zranenie žiadne.